Sládkovičovo. Šezárový pozemok, štvorizbový bungalov. Príjemnú atmosféru dennej časti, kde sa nachádza kuchyňa s obývačkou, dotvárajú krbové kachle. Priestranná, moderne zariadená kúpeľňa so sprchovacím kútom a vaňou. V nočnej časti tohoto útulného rodinného domu sa nachádzajú dve detské izby a spálňa. Zastávaná plocha je 119 m², úžitková plocha 100 m². Táto nehnuteľnosť predstavuje ideálnu kombináciu moderného bývania a príjemného prostredia pre rodinný život. Nezmeškajte príležitosť a dohodnite si obliadku ešte dnes.